Príjemný dobrý deň a vítejte v novom čísle relácie S vami a pre vás. Sme takmer na polovičke septembra a leto a dovolenkové obdobie sa už pomaly stáva minulosťou. Z oddychu sa treba dostať do pracovného tempa. A v plnom pracovnom nasadení našli sme v týchto dňoch hercov Slovenského divadla VHV v Starej Pazove, ako sa chystajú na novú divadelnú premiéru, o čom sa dozviete, ak zostanete s nami. Tiež o tom, ako ubehol tohtoročný deň Kisárskej sarmy, čo prináša kultúrna jeseň v Starej Pazove. V celej dnešnej relácii bude sa prelínať jedna téma, o ktorej sa málo hovorí, a fakt, že čítať a písať nevie takmer 75 miliónov dospelých Európanov, alarmuje. V pondelok totiž 8. septembra sme si pripomenuli Medzinárodný deň gramotnosti, ktorý sa oslavuje na základe rozhodnutia Organizácie spojených národov pre vedu, kultúru a výchovu UNESCO od roka 1966 a tento rok, rok 2015, vláda Slovenskej republiky pri príležitosti 200. výročia narodenia Ľudovita Štúra vyhlásila za rok Ľudovita Štúra, určený s dôrazom na mladú generáciu. Význam tohto výročia oslovil aj akademického sochára Jána Stupavského. Človek bez svedomia je koža biedna, daromná. Národ bez vedomosti historickej o sebe a predkoch svojich je hromádka koží otrockých. Znelo moto Ľudovíta Štúra, slovenského národného buditeľa. Najvýznamnejší predstaviteľ slovenského národného života v polovici 19. storočia, poslanec uhorského snemu, autor súčasného slovenského spisovného jazyka, politik, jazykovedec, učiteľ, spisovateľ a novinár. Za všetko, čo spravil a čo nám nechal, akademický sochár Ján Stupavský ako by sa cítil byť dlžný a chce sa zavďačiť na svoj spôsob sochou. Ja mám dlho už rokov v hlave, ale tento rok som chcel a tak nejak prichádzam k záveru tej idei. Ešte toto je rozpracovaná verzia, čak bolo ich hodne verzií, čak tvar zostáva, ona musí byť Štúr, podobizeň. No, ten gesto, ktorý mám tu nejak, čak je môj, originál. Pozeral som sa od sochárov slovenských, troch, štyroch, nikto nevyjadril v tomto zmysle a geste, čak my vieme, kto vie, čo je Štúr, to má v hlave a vo vnútri viac menej. Možno sa dá vyčítať v jeho pohľade a určite to som nejak chcel. No, koľko som uspel, to povedia kritici a národ slovenský. No a ten gesto ešte je spevnení toho, čo a za čo Štúr bojoval. Že tu je napísané, toto je ako nejaký list viac menej. Čak tu máte, Slováci, tu máte slovo moje o spisovnej reči vašej. Tým gestom ruky, alebo rúk viac menej, plusom dúfam, alebo chcem ešte znázorniť silu Štúra a znamení jeho v slovenčine alebo u Slovákov. Ľudovít Štúr povedal na uhorskom sneme 21. decembra 1847 toto. Chceme ďalej rozširovať vzdelanosť v krajine, ale za takýchto okolností sa nám ju sotva pošťastí rozširovať medzi chudobným ľuďom. Podarí sa nám to iba vtedy, ak sa budú deti učiť slovenčinu od útleho detstva. A čo by povedal na dnešnú slovenčinu, zvlášť na dolnej zemi? Starý pás je to hrozne, neviem. Ja myslím, že jedino táto mládež, žiaci, koľko toľko, myslím, komu koľko zostalo, určite je prednášané onom. Ale myslím si, že málo. Môžeme možno 90%. Ich on nezaujal, myslím, že neštudovali o ňom, o jeho živote, o jeho trápenie, jeho boji viac menej očistiť, prevetrať slovenčinu znamená od cudzích
prímesov, či maďarčine, alebo poľštine a češtine najviac. Čak otec Lidl, on bol jeden, ktorý dal fundament Slovensku a slovenčine viac menej. On. Znamená národ, ktorý má svoju reč. Určite môže aj sformovať tým pádom aj štát. Takže myslím si, že to je veľká osobnosť a teší ma. No, trvalo to dosť dlho. Hovorím aj od Slovákov, ale druhého vierovýznanie bol podporované a v Česku totálne neuznávaný viac menej, pretože videli trošku ako človeka, ktorý brzdí čechoslovakizmus viac menej, aby bol viac menej fungoval, koľko fungoval jedno čas, ale myslím, že veľká radosť v 90. rokoch sformovanie nového demokratického štátu Slovenska sú všetci vďační a myslím si, že podporujú aj naďalej tento živý jazyk. Určite bude reforma, koľko počujem, že trošku zipsilo námi, že trošku to zmiernia niekde, je ich preveľa, aby bol jednoduchší, pretože aj vieme, na základný škol ten ipsilon bol nám veľký problém viac menej. V tomto týždni za nami presnejšie 8. septembra pripomenuli sme si aj Medzinárodný deň gramotnosti. Údaj o tom, koľko je vo svete a tak aj v Srbsku negramotných ľudí až alarmuje. Hej, hodne, hodne. Najmä ideme od Srbska, čak tu je 67%, to je verejne povedané v štáte, že sú 60% občanov Srbska nemajú úplnú základnú školu viac menej, alebo nedokončené stredné školy viac menej. To je v dnešnú dobu zvlášť zvýraznené, keď vidíme, ako si deti medzi sebou píšu SMS-ky alebo tie odkazy cez Facebook a iné spoločenské siete. No, je to pravda, je to smutné a musí sa opravdu pracovať na tom. Zahatala, hovorím, tu školstvo zahatalo dosť a rodičia. Človek Pazovej je problémy viac menej, že o zápise detí do školy slovenskej so slovenským vyučujúcim jazykom. Že prečo? Odôvodnenie. Banálne. Bol som párkrát triedny, takže viem, ako rodičia mi nejak hovorili, že je to, srbčina je ľahšie kvôli spisovnosti viac menej. Takže dáme naše deti do srbskej škole, tým pádom bude im ľahšie. A teraz ešte sa naskytol, že nejaký problém, že je to bližšie im príbytku domu. Je na ich kraji tá škola, čak máme dve školy. No, ja bývam tu pri prvej, tak povedať, srbskej blízo na srbskom kraji a našima nedali do tej srbskej školy. Znamená od rodičov. Rodičia strašne staré pozor. Štúr bojoval za to, po čom dnes niektorí alebo aj mnohí šliapajú. Aspoň, neviem, myslím, že Starej Pazove mnoho ich šliapu, až sa hanbia nejak prejaviť niekde na verejnosti, čak svojou slovenčinou, až uznať, že sú Slováci, alebo majú koreň slovenský, viac menej. Takže je to hriech voči nemu, takže dúfam, že sa to zlepší. Faktorov sú mnoho, viac menej. Čak ja myslím, doma, to je základ, na školách sa robí, len doma sa deti neučia. Vráťme sa mi k tejto soche, v ktorej je teraz fáze.
Teraz je už na tri štvrtie. Mám ešte tu nejaké detaily. Tvár už. Ale tento gesto ma ešte napadlo. Bolo, že ako podľa fotografií, čo dávali. Teraz som videl Matica na Petrovské alebo Slovenské slávnosti. Každej škole, ale myslím si, že to táto Slovenská národnostná rada. Kopirovali čak z tej fotografii známe Štúra s založenými rukami, čak ako nejakého ľachtikára. Ne, on nebol ľachtikár, čak. Napríklad mám od známeho slovenského sochára. Temu dal ruky do kapsy. A my vieme, Pazove, kto ruky držal vo váčku. Lenivci, viac menej. No, takže ten gesto, snažím sa ešte ho znázorniť s tým ukazovákom pevným, že Slováci, tu máte slovo moje o vašej reči. Myslím, že to stačí, tá veta. A myslím to gesto. No, snažím sa, hovorím, do tej ruky dať to gesto, ktoré má zvoniť a volať. Možno na poplach. Najmä Pazove. Slovo zachytí. Skutok utvrdí človeka. Slovenské národné noviny 1845, číslo 11. Podľa údajov OSN žije po celom svete až 775 miliónov negramotných ľudí. Z toho 85% žije v 41 krajinách sveta. Desiatky miliónov detí, predovšetkým dievčat, nechodievajú pravidelne do školy. No neplatí, že školy sú zodpovedné za to, aby sa deti naučili čítať a písať. Hoci zohrávajú dôležitú rolu, nie sú jediné, ktoré za to nesú zodpovednosť. Na rozvoj gramotnosti má vplyv široká skála činiteľov. Od rodičov a rovesníkov po zdravotníctvo a iných aktérov. Gramotnosť sa vo všeobecnosti chápe ako zručnosť čítať, písať a počítať. No gramotnosť môže byť aj kultúrna, ktorá nám umožní vnímať kultúrne hodnoty, prípadne ich aj tvoriť. Čo sa stane, keď zomrieme? Prečo sme tu? Prečo sme sa narodili? Nekonečnosť patrí do týchto druhov otázok. Zároveň je desivé a vzrušujúce premýšľať o tom. Avšak dôsledky jej existencie prekračujú všetky hranice nášho rozumu. Odpovede na niektoré z týchto otázok dá tretia časť trilógie o ľudských vlastnostiach ad infinitum. Máme strašne veľa otázkov tu prečo a dosť aj odpovedí preto, ale nechcel by som sa teraz baviť s tými odpovediami, viac by som to chcel nahať obecenstvu, že by si sami zvolili proste, ktoré sú to otázky prečo aj ktoré sú to odpovede preto, vlastne čo sa stalo v predstavení. Ale sú to vlastne tie všeobecné otázky, ktoré ako ste aj povedali, prečo sme sa narodili, prečo zomierame, ale iba tak z nášho názoru, z nášho uhla, ako to vidíme. S Miroslavom Bákom spolupráca pokračuje? Samozrejme, spolupráca pokračuje, možno, že teraz i viacej ako predtým. Vlastne na scenáre sme tentokrát spolupracovali spolu, možno, že až Miroslav aj viacej odo mňa, on mal tú základnú ideju, že by sme mali robiť na tomto predstavení akože bezkonečne. To je jeho idea, jeho vôľa, už dlhší čas o tom hovoril a proste našiel sa priestor, že by sme práve toto, ad infinitum, bezkonečne vložili do tejto trilógie. Od Babylonu ubehlo dosť času, asi to potrebovalo aj obecenstvo a určite aj ty, pretože to predstavenie naozaj dosiahlo najväčší možný úspech a teraz treba zopakovať také niečo alebo aspoň výjsť pred obecenstvo s niečím približne dobrým. Práve tak, no, my sa nazdávame, že bude predstavenie na vysokej úrovni, ktoré bude môcť vegáli, že bude ako Babylon, ale proste budeme vidieť, koľko sa nám to podarí. Mladý tým nesie to je najdôležitejšie, chcú. Práve tak bol na čím čas, že by prebiehol, bolo to potrebné aj nám, aj obecenstvu, s ohľadom, že môžeme povedať, že takéto predstavenia sú nie tak každodenne. Tak proste ľuďom je dosť, že by to pozreli si raz, dvakrát a už
potom ich to nudí nie ako nejaká komédia, ktorú si môžu pozrieť 20 raz za radom a vždy sa budú tomu usmievať. Tak proste bol potrebný čas, že by sme si všetci zdýchli, rozmysleli dobre, čo, ako, ktorú tému si zvolíme a že by sme tú trilógiu vlastne priviedli koncu na taký kvalitnejší spôsob. Myslím si, že predstavenie vyniesie to meno Babylonu, vlastne ktoré bolo za nami. Keď ide o herecký súbor, príliš je podmladený. Áno, máme dosť nových hercov, žiaľ Bohu, nie sú s nami Andrea a Milan Mutič, ktorí proste odišli trbuchom za kruchom, proste museli sa aj, presťahovali sa nie sa tu, takže museli sme si hľadať nových hercov, nové nády. Sú to ľudia, ktorí prešli už audíciu, znamená, ukázali niečo, ešte teraz pracujeme na nich, na ich vzťahu voči divadlu, v tom základe, ako sa majú správať, čo majú robiť vlastne, ako dať tú rolu do kopy, že by bola maximálne ukázaná obecenstvu. Sú neskúsení, môžeme povedať, majú nejaké skúsenosti z tej dramskej sekcii v škole, čo majú, ale proste to sú na úplnej ochotníckej úrovni, kde sa oni sami hrajú na divadlo, ale to, čo je možno, že dôležité, že majú, nemajú tu strach vyjsť pred obecenstvo, proste už sa zvykli byť na javisku. Iba, že teraz dostávajú tie preciznejšie momenty, čo aj ako by mali robiť. Ja by som chcel aj spomenúť, ktorí sú to ľudia. Vlastne sú to z Golubiniec, máme dve dievky. Sú to Nevena Lepšanovičová a Nina Vujovičová. Tiež máme Minu Petričevič zo Starej Pazovi, Stefanu Budimirovič, ktorá doteraz bola naša fotografkyňa s Babylonom, teraz sa už ukázala ako herečka a myslím, že to zvládne veľmi kvalitne. Máme Ivana Kožíka, Zdenkovho syna vlastne. Zdenko nie je teraz na tomto projekte, ale máme tu s ním proste juniora. A to, čo ešte jedného som si vynechal, to viem, že vlastne jednu. A pozriem si na ňu, áno. Alexandra Havranová, vlastne ona je prvýkrát v našom tíme, ale už sme spolupracovali aj na hereckých rolách spolu, ona a ja, aj s Benkom, takže proste má skúsenosti v divadle, iba že teraz poprvýkrát robí s nami. Ako aj Neresti ľudstva Babylon, ani dej predstavenia Ad Infinitum nie je umiestnený do určitej doby, ale patrí do každej. Malo je staživačký charakter u pýtaniu ovde, zasnuli smo ga na nekim religijskim osnovama, iz neke istorijske perspektive, dakle ne iz neke verničke, dakle koketiramo malo sa tim na neki umetnički način, koristili smo likove iz raznih religija, čak iz nekih apokrifnih predanja, gnostičkih evanđelja i tako dalje, dakle vrlo, vrlo zanimljiva priča. Predstava se zove Ad Infinitum, dakle u beskonačnost, i otprilike to je bio najzanimljiviji stav koji smo imali kada smo razmišljali o trećem delu, kako da zatvorimo tu trilogiju o čovečanstvu i uopšte o porocima čovečanstva, i ta ideja je bila prilično onako zanimljiva. Što se tiče muzike, ovo je dakle treći put da radim sa Miroslavom i meni je to za sada najkonkretnije iskustvo po pitanju i umetničke afirmacije i tehničke. Svakako zadržao sam i u ovom skoru koji traje nekih 60 minuta dosta nekih elemenata koje sam koristio i ranije, dakle vrlo je žanrovski sličan onome što smo čuli i pre, što i jeste u principu nešto čemu sam težio, jer svakako tri predstave su u jednoj celini, ali naravno dosta je mirniji od Babilona, dakle nema toliko impaktnih nekih deonica, nema toliko dinamike. Ima zapravo ali drugačiji karakter u pitanju, ima više nekih lirskih stvari. Ja se nadam da će publici to biti zanimljivo u neku ruku. I dalje je ta filmska brzina ono što potenciramo u ovom pozorištu. Ja se nadam da ćemo to i ostvariti. Kedy si iba znak postavi, aký si charakterizačný prostriedok. V dnešnej dobe čoraz významnejšiu úlohu pri tvorbe divadelnej inscenácie má kostým. To je neki vizualni pogled na, kao i scenografija, kostimi, muzika, recimo u ovom slučaju, u ovakvim predstavama je jako bitna. Pošto sam razmišljala o tome već pa oko 5-6 meseci, i ideje samo dolaze i dolaze i menjaju se stalno, i jednostavno u ovom momentu nekako ovaj
kostim sad koji sam isplanirala najbolje pristaje uz ovu predstavu sad. Ćemo otkriti kakav je kostim? Biće različitih kostima, biće veoma interesantno. Malo će biti drugačiji od Vavilona. Vavilon je bio više neki svedeniji modeli. Uglavnom dve boje su bile u kostimima. A ovo će biti malo šarenije, mada neće biti pretarano šareno. Len dve veci su njekonječne. Vesmir, a ljudska glupost. Pri tej prvejsi však nie som taký istý, povedal Albert Einstein. Čoho všetkého sú ľudia schopní, ich nemorálnosti, hriechy a zločiny, ale aj tú dobrú ľudskú stránku, prináša na pazovské javisko Slovenské divadlo VHV v predstavení Ad infinitum. Čoraz častejšie sa s kysáčom stotožňuje sarma a stáva sa opravdivým tamojším lokálnym brandom. Deň kysáčskej sarmy, ktorý si Spolok kysáčskych žien pred pár rokmi zaznačil do kalendára pravidelných podujatí, v septembri do Kysáča priláka početných labužníkov. A tak to bolo aj tento raz. Podujatie je príležitosťou, aby si slovenské kuchárky overili zručnosti vo varení tohto neslovenského jedla, ktoré je tradičný v srbských domácnostiach a má korene v tureckej kuchyni. Chutnú špecialitu usilovné kysáčanky začali predávať ešte skôr, ako podujatie oficiálne otvorili. Otváraciu čas spevom spestrili najmladšie kysáčske spolkárky a po nich aj ostatné spolky. Na 10. deň kysáčskej sarmy sme okrem kysáčskej sarmy prichystali spústa dobrých slaných a sladkých koláčov, ale aj pekný priliehavý program, v ktorom sa nám prihovorili piesňou a básňou najprv naše najmladšie členky, ale potom aj členky ostatných spolkov žien, ktoré nás navštívili. Chutnú špecialitu organizátor prichystal tak, ako sa to v našich domácnostiach aj v minulosti praktikovalo, v sedliackých peciach. Podľa názoru výborných kysarských kuchárok sarma nesmie byť suchá a preto do nej treba pridať dostatočné množstvo masnejšieho mesa. Samozrejme, nesmie chýbať ani štipľavá paprika. My túto sarmu robievame každý rok, ako viete, máme sarmiadu, teraz na je to už 10. krát. A tak sme si aj včera ju porobili, sme sa všetky ženy zišli, sme si chystali listy, sme si okyselili, aby to boli frišky, aby neboli staré odvlanie, aby bola chutnejšia tá naša sarmička. Tak sme si listy schystali, potom sme sa včera zišli, meso sme si svieže doniesli, zarezali aj to, obrobili všetko. A sme sa zišli, všetky ženy, sme si ju porobili, poplnili tú sarmičku, pozakrúcali a tak sme popiekli v peci. A teraz ju chystáme všetkým našim hosťom. Každý rok sme tu, znači, že sa nám páči. Ešte som nepočula jesť, ale asi bude chutiť. Kysáčku sarmu už teraz 8 raz ja probujem a veľmi sa mi páči, za to sa vraciam. Kysáčske spolkárky nainštalovali aj priliehavú výstavu venovanú jubilejnej 10. sarmiáde, ako aj štikovanému odevu. Z príležitosti 10. kysáckej sarmy ženy nainštalovali túto peknú výstavu. Je to starodávne štikované ketene a sukne, ktorých najviacej dievky odchádzali na priatky alebo na ihru. Potom je to aj tento skvosnejší odev, v ktorom chodili do chrámu Božieho. A chceli sme tak od zabudnutia zachovať tieto štikované veci, lebo v Kysáči už štikovárku nemáme. K
Kisarske kuharki tradičným spôsobom prihystali 1800 hrčiek chutnej štipľavej pochúčky. Pri takom množstve iste nikto nezostal hladný. Vrtela by sa, nemám kolesa, tancovala by, ale som bol sám. Ženský tradičný odev v Starej Pazove udržal si asi najviac charakteristických archaických prvkov na rozdiel od odevu báčskych Sloveniek. Sú to pletené vlnené pančuchy, kapce a pančuške, tiež z vlny. Koľko ste pančuškov a kapcov naplietli? Veľmi veľa. Lebo to som nemohla nepísať. Veľmi veľa rokov. Ako prvo ako malá mne, a potom aj mojim ako dorastali, sestri, bratom, potom aj dievke, keď som sa vydala, keď sme sem prišli bývať, potom som začala aj za peniaze. Aj pančuške, aj kapce, aj prusliake, aj peglač podrožke, všetko to dovena. No. Od koho ste sa to všetko naučili? Pa naučila som sa prusľaky štrikať od Dene Janziky v Šafarikovej ulici. U Decova oni boli pilárka, tak sa povedať. Ja do školy, keď sme chodili, mali sme ručnú prácu, to ma naučili prusľaky. Ale pančuške, to som sa sama myslela naučiť. Kemíku brat bol malý, lebo do roka neborci. A potom išli pančuške na gombíčok, tu som baš doniesla. Tak je. Tak som ja myslela pliesť, učili ma, som mala 8 rokov pančuške, keď som plietla. A potom som aj mne, aj tak ešte vidíš, že to tak ide z roka na rok. Aj to chcem, lenže už nevládzem tak. Už teraz na mňa je to veľa rokov. No si ja mi ešte chcú aj panči tieto kalce na pupčoke, ale to už nemôžem. Znači, ima potom aj dobri okuljare, a potom sam i ruke trasu, a ten pupčok nije dobri, ako čo bi mog biti. Ali bi sam ešte volila robiti, a nije može. Vi ste aj mnohim folkloristom plijetli. A to mi je vraj, ako možem, jak je to štrika mne, to tak je ciho, všetko, opustenje. Všetko zabudnjem djelej, keď robim toto. No, ja sam bila mala, keď sam počela prvije kapce plijesti. Mala som 11 rokov, ale som plietla nie takúto cifru. Bola, kedy bola tam ústrava cifra. Bola srdcová sa volala, bola rozmarinová, bola pupčokáva, ako tieto teraz, čo sa pupčoky robia. A ja som si to sama z kapca jedného starého preštrikala tú mústru a ružičke vyplietla. Som mala 11 rokov. A vás má kto zdediť? Sa učia mladšie ženy? Nie. Ja som chcela aj mojich naučiť, a nechcú, a nie. No. Ale ja som učila aj Anku sestru, už je neboha, Vareňová, teda ešte zomrela. Ja som naučila prusľaky štrikať Zuzku Majerovú, sestru isto som naučila, aj pančuške, aj kapce, aj všetko. Potom, keď sme sem prišli bývať, som aj moje susedy učila prusľaky štrikať. Ale ružičke si sami je nechceli vypletať. Ja som ružičke kapce vypletala veľa. No. Tak ja som to voľa, kedy robila na ulici, sme sedeli a tie ružičke som plietla tak. Ani mi nesmetali, čo sme rozprávali, nič. Ja teraz myslím byť sama. Aj sa zas zmýlim, aj myslím párať, a to je už nie to. To už nie robota tá, keď sa myslí párať. Ajde. Ale ešte si chcem to, ešte voľným tak, neviem, potom si naskladám tie farby. A teraz neviem ani, či je to tá svetlá vlna naozaj, že by to... Ja čo som mala, som si ponadpletala kapce, a teraz ani málo plečím za peniaze, nemôžem viac. Keď som bola mladá, ja som to veľmi rýchlo naplietla. Tieto parčice, čo mi vrieme, to som za jeden deň mala, to načím 3-4 farby som aj kladla. Za jeden deň obidve. Ale ružičky, keď boli širšie, a to je všetko vo dvojme, vlna, tenka, tak som ledvo vedom kapec vyplietla na deň.
A od ružičkov potom, to skoro sam od, ke celi djem bi som ani ne varila, od ružičkov bi som celi kapet zapljetla. Kad sam ne varila, ali tu sa, aj, djeci misliš nahadjaj, ali eto tak, idje to. Troška to ide sporšije, ali narobim. Možem do humna, teraz ne može ni do humna. Gotovo, ostarila sam. Povedali ste mi, že ste aj fodroške žehlili tiež. Aj fodroške som, aj suknje, tie bedroške. To som veľa peglala. Peglala som aj do vinohradov. Aj prusľake som aj do Boľoviec, aj do Dobanoviec prusľake. A tieto kapce pupčakové aj do Austrálie som plietla. No, tak. Že, a evo to chcem tak. Tak mám to rád. Aj tak to ide mne. No. A tie keď, fodrožky? Fodrožky som peglala, ešte môj Boh živý. A ja som to potom myslela ráno stať, večer namočiť. Aj znetra celý deň som 4 fodrožky vypeglala. No keď bol môj z robote, keď prišiel, nesmelo byť tu ništa. Myslelo byť navarenú, bo všetko aj posklaňovanú, že vám to nechcel. On praví, že či ešte aj to myslím. Pa evo, chcem aj to. Daj to chcem aj to, som chcela peglať. Je, oplecká, to som nie. Ale fodrožke, sukne, bedrožky, to som peglala veľa rokov. No. Aj to si vyžaduje dosť času. Pár náčin, dosť aj to. Teraz to ja vravím, aj táto Katka Balažová, ale ona pegla tie fodrožke. Ale náčin to naozaj všetko urobiť. Dosť. Ale hajde. Kto má voľu, ide. Ide robota. Takže myslíme takto, ako myslíme. Ale teraz by som ešte ja chcela, ale nejde. Hovoríte, že učili ste aj susedy, aj svoje deti. No, chcela som aj nevestu naučiť, ona nechce. Lebo aj jej mama štrikali tieto kapce, rekle, džempere, prusľake, pulovery. A nechce, ona nechce. Nechce. Nechce sa nenaučiť. A moja, keď Katka bola malá, keď bola malá, aj ona tak vrtala. Reku, a keď bola veľká, ani neštrikne, ani neškrknú za štrikanie, ani ništa. Prišli potom aj susedy, na kde učím. A kera sa naučila sa tátoka suseda Birešova. Naučil už jene Bohu Anzika Machova cez cestu. Aj tak, ja som rála, prídite, ja vás naučím. Nie, to nie ťažko. Ani som sa ja nebala, že stratím mušterie za to, že ja ich naučím druhý. Nie, nebala som sa. A najky som mala robotu dosť. No. Ja do vlani. Vlani som ešte pokojne richtovala prusľake, rozširovala. Aj kapce som veľa plietla, nadplietala, ako aj, vieš, tieto starie, aj od ružičkov novou, aj, ale potom ja mreju, nevládzem viac. Nevládzem, teraz si reku, nájdite druhých, a teraz našli si druhých na grobi, a mladý je troška. Ja už idem do 80 rokov, naozaj mi je dosť. Viac ako 50 rokov, len štrikám prusľake. A naozaj to na čím vydržať to. A ešte keď povedal, na čím mi do nedeli. Jaj, majko, moja milá, na čím to uštrpť. Vojne v noci som štrikala. A bola tá čenka, ona vo trojme. To je čenko. Tietoka ide ľahšie s touto vlnou. To. Ale tá čenka. Jaj, majko Bože, ja to. A veľkie, samé veľkie mi nosili prusľake štrikať. A ja som sa tak trudila, že by som ja to urobila, že by boli každý zadovoľní s mojou robotou, aj na kto dobre stojí, aj tak my sa tak, evo. Ajde, čo môžeme, myslíme naozaj, vraj myslíš, nemyslím, ale chcem, to mi je želia, to volím, to mi je varí v krvi, aj to mi ak neštrikám, voľa, čo nemôžem bez roboty stať. A o iné ručné práce ste mali záujem, napríklad vyšívať, no, alebo tak? Vyšívala som, aj som vyšívala na spamäť plachtičke.
E, potom toto katrukovano, ke prišlo, robila sam 3,5 roke na štreki, a to bolo veoma ćaška robota. Tak sam je mogla višivati, znači održati ihla, a na spamet to citati tjedničke, to sam je mogla djelje. Jednu plahčičku sam višila, a i djelje klinovnik sam počela na vešijačik, a i sam ho nje mogla zakončiti, mislila da bit rukovati. Nje mogla sam držati ihlu v rukah. Takže naozaj, potom sam prestala to višivati, na spamet sa to vola. Vidim, že máte šijací stroj. Ste aj šijavali? Aj. Šijem si niečo potrte načím. Šijala som si duchni, vankúšele, a teraz som si šila aj vankúšike, tak aj ketenke moje, tieto široké si ušijem aj. Ale takto oplecka aj sukne by som, ale nemôžem potom to načím pozbierať do goliera. A to mi nejde. Tak nie, to som sa nahala potom. Keď som bola mladšia, som pohla, ale nemala som mašinu. A keď som mala mašinu, potom už nebolo viac zaujímu za šitie. Ale keď bola na čím poplátať, aj to si urobím všetko sama. Prietli ste možno aj také tie maličké pre bábky? Aj to som štrikala. Aj kapce, aj pančušky. To jednému susedovi som štrikala za... Tak si také malé kapčoky, aj malé pančušky, on si do najlonky a zakvačil na stenu, to mu krásne stáli. A potom aj do auta tie malé také pančušky som štrikal. No. Aj tuto, keď mala Daniela, mala rok, tak sa aj naštrikala pančušky maličké, to sa volá na gombík. Ale ja vravím, keď som ja bola malá, mala som pančušky, ale sa nepočívali ešte. Tedy som ja bola, ale nepočívali ešte. Pančuške som nosila tak. Teda takto sa nosievali? Tak len. No, ale nie, oni sa tak nešaralo. Oni, to boli len čierne. Aj mňa takú maličku a do čierne ho vyobliekali. Kedy vlastne sa začali tie pestrejšie farby používať? Pa ja neviem, teraz keď sme počali mi videovke, počali, ale sme ešte neštrikali také ružičky ako teraz. Kedy boli vovce v každom dome, sme mali svoju vlnu. Aj sme potom to oprali, dali vyčuchrať, priadli. A potom sme nosili farbiarky tejto kišpaľkovky, z nej volali. Tá nám farbili, nenamotali, tak tie pradzienka zaznačili vlnou. Ale to sa potom nesmelo každú ani oprať. To púšťalo, to sa farbilo. A potom počala táto, keď ti poviem, Čemetová mama, tohto mladého mamička, nosila, neviem skedy, z Ljubljane či skedy, a volalo sa Tergalova. Tergalova, ona taká bola tenka vo trojme. Tam sme kupovali potom aj za obštrikávanie, aj za prusľaké, aj k nej sme chodili, ona nosila. A potom prišlo toto do obchodov, aj teraz máme tieto aj zo slovenskej nosia, aj že teraz viac sa neprať. Teraz neviem ani, či je to na pliaci vlna. Zapredaj táto. Však, ide život ďalej a so životom sa meníš ako. Mohli by ste nám na konci vysvetliť možno postup, ako? Ako sa pletie? Ako? Aby ste nám vysvetlili, ako sa pletie. Ľala, vidíš, môže vidieť. To je dve na líce, dve naopak. Tak. Aj teraz, keď to prejdem, potom idem bielým cistým prejdem. Tak. Nedeľa je dňom oddychu a pre veriacich nedeľa má zvláštny význam. V nedeľu bývajú v kostoloch pravidelné bohoslužby a pravidelne v našej relácii náboženská časť Hrad Prepevný. Hrad Prepevný je Pán Boh.
Milí naši diváci, bratia a sestry, pozdravujem vás vo vysielaní Hrad prepevný. Dnes si vysvetlíme časť modlitby, ktorá hovorí chlieb náš každodenný daj nám dnes. Ale predtým pomodlíme sa modlitbu Pánovu. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva i na veky vekov. Amen. Čas modlitby Pánovej, chlieb náš každodenný, daj nám dnes, aj keď na prvý pohľad sa zdá byť nie veľmi podstatnou, je vlastne veľmi podstatná a zvlášť sa týka obstátia ľudí na tejto zemi. Chlieb každodenný pre nás ľudí, žijúci na tejto časti planéty Zeme, symbolizuje vlastne základ toho, čo my ľudia nazývame stravou. Sú oblasti na našej Zemi, ktorým ten chlieb, čo je pre nás chlieb, je niečo iné. Napríklad v Číne je to ryža, alebo v ďalších oblastiach sveta je to niečo iné. Ale každý, hádam, národ má niečo, čo mu je takým symbolom zaopatrenia pre zachovanie tuzemského života. Tak v tejto modlitbe vlastne modlíme sa, aby nám Pán Boh pomohol, aby sme na tejto zemi mali všetko to, čo potrebujeme pre jeden zdravý život, pre naše telo. A už aj starí Rimania povedali, že v zdravom tele je zdravý aj duch. Takže chlieb je symbolom všetkého toho, čo potrebujeme za tuzemský život. Neviem, milí naši diváci, či sme si vedomi toho faktu, že aj napriek tomu, že máme mnoho nedostatku v tejto dobe, v ktorej žijeme, predsa len patríme, niekto to preskúmal a povedal, do 5% obyvateľstva na planéte Zemi, ktorí majú každý deň chlieb každodenný alebo ten nejaký základ, aby mohli prežiť. Práve niektorý deň bol deň spomienky na hladných ľudí na planéte Zemi. A bolo povedané, že žiaľ, jedna desatina človečenstva žije v biede a v takých podmienkách, aké nie sú pre dôstojný život človeka dostatočné. Mali by sme byť aj napriek mnohým nedostatkom vďační Pánu Bohu, že máme pitnú vodu, že máme chlieb každodenný a musíme si aj uvedomiť, že to nie je len na základe našich zásluh. Mnohí hovoria, no prečo mám sa modliť a ďakovať Pánu Bohu za všetko, čo mám, veď som ja to všetko sám získal svojimi rukami. Môj rozum vymyslel a učil sa napríklad, aby som získal vzdelanie a mohol sa zamestnať, alebo ďalšie iné veci. Ale keď tak hlbšie a úprimne sa zamyslíme nad našim životom, tak prichádzame k tomu uzáveru, že aj náš rozum, aj naše ruky, aj našu vôľu sme dostali od Pána Boha ako dary. A že to, že ja som niečo urobil, je vlastne cez Boží dar, ktorý mám v našom živote. Tak buďme vďační Pánu Bohu a nezabúdajme sa modliť za to, aby Pán Boh nám riadil životné situácie, aby nás požehnal i prosperitou a ak nás v tom požehná a nie len čakať, keď budeme mať neviem akú veľkú prosperitu, ale aj teraz, hoci koľko máme, z toho možno mála, vždy môžeme aspoň desiatú časť darovať pre tých, ktorí možno nemajú nič. To je Božia ekonomia. Nech vás Pán Boh všetkých požehná. Amen.